Ahojte, ja som Rebeka a na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si vyrobíme takúto chobotnicu z toaletnej rolky. Na dnešný návod si pripravte toaletnú rolku, štetec, nádobku na vodu, temperové alebo akrylové farby, čiernu fixku a nejakú paletu alebo niečo, čo budete používať na miešanie farieb, ceruzku a nožnice. Začneme tým, že si namiešame farbu, ktorú budeme potom používať na vymaľovanie celej rolky. Zmiešaním bielej, modrej a červenej vznikne fialová. Keď mám namiešanú farbu podľa svojich predstav, tak si vezmem rolku takto. Z dolnej strany strčím dva prsty a roztiahnem ich. Ak sa vám zmestia, môžete dať aj tri. A celú rolku vymaľujem. Vďaka tomu, že mám vnútri prsty, tak si zamaľujem prsty a môžem maľovať z každej strany. A prsty si ľahko potom umiem. Kým mi rolka uschne, idem si umyť ruku. Keď mi rolka uschla, naznačím si hlavný tvar chobotnice. Trošku ju sčapím a potom sa mi vďaka tomu bude aj lepšie strihať. Tuto si naznačím jednu oblú časť, druhú oblú časť. A z dola jej urobím 4 chápadla, aby ich bolo dokopy 8, lebo na jednej strane budú 4 a keďže to budem strihať spolu, tak na druhej budú ďalšie 4. O, teraz je v tom trošku chaos, ale keď to vystrihneme podľa tých čiar, ktoré som si spravila, tak to bude v pohode. Striham z obi dvoch strán naraz. A ešte hlavu. Toto je odpad, ten teraz nebudeme nijak potrebovať. A chobotnici už stačí iba dokresliť ústa a oči. Ešte môžete pohnúť trošku chápadla. Do takýchto ako keby vlniek. Mne sa tu rolka síce trošku rozpadá, ale to nevadí. Buď to odstrihnem, alebo to môžem nechať tak a budem mať viacej chápadiel. Alebo ich takto iba zahnem do stredu a nebude ich vidno. A naša chobotnica je hotová. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak áno, nezabudnite mi dať like a subscribe, aby sme mohli tvoriť aj na budúce. Ahojte!